Pekný dobrý deň, sledujete 24 podcast, moje meno je Barbora Jánošová a dnes sa budeme rozprávať o slovenskej vede, ale aj o nádeji pre pacientov s rakovinou a mojou hostkou je dnes pani profesorka Silvia Pastoreková. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja vás predstavím, diváci a posluchači vás poznajú ako šéfku Biomedicínskeho centra Slovenskej akadémie vied, ako experimentálnu onkologičku a ja sa vždy hostia spýtam, že ako by sa predstavil on sám, tak sa predstavte. Tak okrem toho, že naozaj sa cítim ako vedkynia prioritne, tak som aj mama dvoch detí, ktoré už sú dospelé a majú svoje rodiny. Syn Michal je tiež vedec, venuje sa imunológii a dcéra Laura je architektka, venuje sa histórii architektúry. Takže mávame doma veľmi zaujímavé diskusie a samozrejme nesmiem zabudnúť na to, že môj celoživotný partner, môj manžel Jaromír, je tiež významný slovenský vedec a vlastne celý život môj taký súputník. A to sa budeme rozprávať vlastne o niečom, na čom pracujete spoločne, ale dnes sme vás zavolali aj kvôli tomu, lebo hovorím, že už sme spolu rozprávali veľakrát, ale vám pribudol nový titulok, ja to prečítam z vašej tlačovej správy. Zvolili vás ako vôbec prvú zástupkyňu slovenskej vedeckej obce do prestížnej vedeckej medzinárodnej organizácie v oblasti vied o živej prírode EMBO, ktorej členmi je alebo bolo takmer 100 laureátov Nobelovej ceny. Gratulujem. Ďakujem. A teda rozprávať sa budeme o slovenskej vede aj o vašej práci, teda, ktorá verím, že pomôže našim pacientom, ktorí trpia rakovinou. Ale čo pre vás znamená, že ste v takejto elitnej spoločnosti? Je to obrovská česť pre mňa. Naozaj som ani nepredpokladala, že sa to podarí, pretože členmi alebo členkami EMBO sa môžu stať naozaj výnimoční vedci a volia ich existujúci členovia. Čiže naozaj je tam celkom náročný výber a ak dôjde k nominácii, tak sa vlastne za ňu musí vyjadriť celá tá vedecká obec v rámci EMBO. Mňa navrhol kolega z Českej republiky, doktor Peter Šebo. A je to jednak teda vyjadrenie nejakého rešpektu k tomu, akú prácu spolu so svojím tímom sme odviedli. Ale zároveň ja to do veľkej miery vnímam aj ako prajnosť tej vedeckej komunity, pretože vlastne to, akým spôsobom je rešpektovaný vedec, sa neodvíja iba čiste od toho, čo vyprodukoval a akú vedu robí, ale zároveň to odráža aj spôsob jeho komunikácie, prezentácie, spôsob, akým vlastne mu tá vedecká obec praje, akým ho vníma. Takže myslím si, že tento aspekt u mňa, ten si vlastne cením najviac. Čiže obrovské uznanie. A čo to vlastne, aby sme si to vedeli predstaviť v praxi, čo to znamená? Že vy sa budete teraz ako tá komunita stretávať, budete si vymieňať informácie, budete lepšie kooperovať vo výskumoch, alebo čo to ako keby prakticky vám prinesie? Toto je jedna stránka. Druhá stránka je, že členovia EMBO majú príležitosť prezentovať svoju prácu na rôznych významných konferenciách, čo je naozaj veľmi dobré, pretože to sú platformy, na ktorých sa oboznamujeme a osobne nadobúdame osobné kontakty s inými vedcami, ale zároveň členovia EMBO sú aj súčasťou rôznych hodnotiteľských komisí, ktoré vyberajú projekty alebo poskytujú, robia výber na rôzne štipendia pre mladých vedcov. Čiže je tam aj taká trochu akoby organizačná práca, taká práca, ktorá hodnotí iných vedcov a dáva im rôzne príležitosti. Čiže pomôže to všeobecne slovenskej vede a prostredníctvom vás? Určite áno. Musím povedať, že v rámci EMBO vlastne členovia sú naozaj autori vynikajúcich vedeckých diel a že to je vlastne tá dispozícia, ktorú musia mať, aby sa tam dostali. A potom samozrejme sú na to oprávnení, aby hodnotili aj ostatných. A teda pre mňa je to jednak príležitosť podieľať sa na týchto aktivitách, ale jednak príležitosť aj približiť slovenskú vedu tejto európskej komunite alebo celosvetovej komunite. My sme malá krajina, ale robíme veľké veci častokrát. A zároveň možno aj v budúcnosti pomôcť ďalším mojim kolegom a kolegyniam do tohto výnimočného spoločenstva sa dostať. Aj to sa človek spýta, že a to naozaj, že až teraz sa tam dostal prvý Slovák, Slovenka? Prečo? Je to dané do veľkej miery aj tým, že vlastne tá komunita, keď vznikala, tak naozaj tam išli špičkoví vedci, ktorí publikujú v tých najlepších časopisoch, majú naozaj práce obrovského významu. A zo Slovenska, na Slovensku nemáme až toľko vedcov, ktorí by
publikovali pravidelne v špičkových časopisoch, alebo by naozaj sa podielali na nejakej zásadnej téme v oblasti molekulárnej biológie, v oblasti živých vied. Lebo musím povedať, že toto je organizácia, ktorá združuje najmä tých vedcov, ktorí skúmajú prírodu, živé vedy metódami molekulárnej biológie. Čo špecifická vec. A každopádne ľudia... Ja sa chcem spýtať, čo vás tam dostalo vlastne, alebo aký výskum, alebo vy sa zaoberáte niečím, čo my ako bežná populácia by sme veľmi chceli počuť, že máme konečne liek na rakovinu. To asi každý by chcel počuť, lebo každý poznáme niekoho, kto týmto ochorením trpí, alebo máme niekoho v rodine. Takže čo je ten výskum, ktorý vás dostal medzi túto elitu? Je to teda, ako ste spomenuli, výskum v oblasti onkológie. My sa venujeme spolu s mojim manželom aj našimi kolegyňami a kolegami práve problematikou alebo výskumom toho, ako sa nádorové bunky prispôsobujú podmienkam v nádorovom tkanive. Uh-huh. Naša predstava, alebo voľakedy bola predstava, že nádorová bunka získa nejakú mutáciu, ktorá ide výhodu v množení a že to je vlastne to, čo ju robí rakovinovou. Ale dnes sa ukazuje, že to nie je len o tej nádorovej bunke samotnej, uh-huh. ale je to aj o tom, v akom prostredí sa tá bunka nachádza. Uh-huh. A nádorové tkanivo je veľmi, veľmi zložitý systém. Je to priam džungľa, v ktorej tá bunka musí bojovať o živiny, o kyslík, o priestor. Čiže je to naozaj taký ako keby nádorový ekosystém. Ktorý musíme spoznať, aby sme vedeli, ako presne naň. Tak, musíme mm-hmm. spoznať a musíme pochopiť, akými mechanizmami nádorová bunka dokáže sa prispôsobiť týmto stresovým mm-hmm. podmienkam, v ktorých existuje. Rozumiem. A prečo vlastne to telo, ktoré sa dokáže vysporiadať naozaj s mnohými vecami, veľa o tom vieme vlastne dnes, že tá naša imunita funguje dobre. Ako je možné, že tá rakovina proste prepukne, že s tým si to telo poradiť nevie častokrát? Myslím si, že mnohokrát ani nevieme, ako si naše telo poradí s takýmito abnormálnymi bunkami. Čiže možno začína rakovina, ale vlastne telo ju stihne zničiť. Ale väčšinou to ide o situáciu, kedy sa tá rakovina dokáže prejaviť práve preto, že v tom tele niečo zlyháva mm-hmm. imunita, prídu nejaké infekcie, ktoré nabúrajú našu obranu. Čiže rakovina je skôr choroba, ktorá sa prejaví vtedy, keď nie sme úplne dokonale vyzbrojený mm-hmm. na vlastnú obranu. Mm-hmm. No a vy ste vlastne našli taký, dá sa povedať, štít, ktorý tá rakovina, tá nádorová bunka používa. To je tá bielkovina, pomôžte mi, Volá sa CA9. Áno, CA9. To je taký nič nehovoriaci názov, ale je to vlastne enzym, je to bielkovina, ktorá trčí z povrchu bunky a dokáže na povrchu bunky regulovať rovnováhu medzi kyslými a zásaditými zložkami prostredia uh-huh. nádorovej bunky. Za normálnych okolností máme práve na túto reguláciu príbuzných tejto bielkoviny v normálnom systéme. Uh-huh. Je to veľmi dôležité, aby náš organizmus správne fungoval. Ale táto naša bielkovina CA9 je práve prítomná na nádorových bunkách, kde sú tie podmienky uh-huh. iné. Je tam veľmi veľa kyslých produktov, málo kyslíka. Tie bunky mm-hmm. zle dýchajú, musia úplne prispôsobiť svoje vlastnosti a táto bielkovina im v tom pomáha. Čiže ona, aj keď majú zlé prostredie, keď majú málo kyslíka, ona im pomáha prežiť a bunie, presne dá sa tak, povedať. Prežiť a dokázať sa prejsť cez to prostredie do tkaniva, preniknúť do krvnej siete a vytvoriť metastázy. No, ale to asi nestačí, že vieme, že to takto funguje. Mm-hmm. A čo teraz ďalej? Lebo to ste už veľmi dávno na to prišli. Vlastne pokiaľ viem, ste boli ešte študentka. A čo ďalej teraz? Keď som bola študentka, som vlastne sa mi podarilo takou šťastnou zhodou okolností pri pátraní po víruse pripraviť protilátku, ktorá vlastne pomohla objaviť túto bielkovinu. Uh-huh. A samozrejme tým, ako sme ju študovali a chápali sme, akú úlohu má v tom nádorovom prostredí, tak sme si uvedomili, že pripravíme ďalšie protilátky, ktoré by mohli uh-huh. zablokovať túto bielkovinu, čiže aby nepomáhala ochranu, tým nádorovým bunkám. Ochranu tej nádorovej bunky, aby slabšie bola zničená, aby ju telo aj vedelo napríklad presne, zničiť. Presne. No a takéto protilátky naozaj moja kolegyňa Miriam Zaťovičová pripravila. Uh-huh. A vlastne momentálne môj manžel sa zaoberá tým, ako ich využiť naozaj v prospech terapie, ako ich vyvinúť na terapeutické liečivá. Uh-huh. Čiže vy už ste našli protilátku, ktorá funguje. Viete, že áno, funguje. Áno. Funguje veľmi dobre. Dokáže jednak ovplyvniť to prostredie bunky, dokáže znížiť tú kyslosť. Uh-huh.
a dokáže zároveň zablokovať schopnosť tej bunky invazovať do okolitého tkaniva, vytvárať metastázy. Čiže my poznáme vlastnosti tejto bunky, vieme, ktoré funkcie tej bielkoviny dokáže blokovať, ale na to, aby sa stala liekom takáto protilátka, tam je ešte pomerne dlhá cesta, pretože bolo treba ju... My sme vlastne objavili myšiu protilátku, lebo pracujeme na modelových systémoch. Bolo treba ju humanizovať, aby ľudský organizmus ju nevnímal ako cudzorodu. To už sa stalo a momentálne je treba túto humanizovanú protilátku vyrobiť v takom takej čistej forme, ktorú je možné použiť na liečebné účely. Čiže túto humanizovanú protilátku treba v profesionálnej firme vyrobiť a to je extrémne drahý proces. Čiže momentálne sme v štádiu, kde sa hľadajú zdroje na to, aby sme dokázali zaplatiť výrobu takejto protilátky, aby mohla vstúpiť do klinického skúšania. Mne to príde až neuveriteľné, že máme niečo a nevieme to vlastne v tej poslednej fáze pretaviť. Mne to príde veľmi zvláštne, lebo všetci potom túžime, ale naozaj, áno, že potom... Áno, je to veľmi, veľmi drahý proces. A vieme povedať rádovo? Výroba takej jednej naozaj protilátky klinického grejdu, možno 8 miliónov eur na tie počiatočné klinické skúšania. A investorov, ktorí by investovali do tohto biznisu, kde ešte nie sú urobené klinické skúšky, je pomerne málo, lebo biomedicínsky biznis, by som to tak ľudovo povedala, je veľmi rizikový. Oveľa lepšie sa podniká v oblasti technológií, ja neviem, rôznych aplikácií, umelej inteligencie. Vidíte ten efekt skôr. Materiálov, ako naozaj vo vývoji liečiv. Tam je to mimoriadne náročné a mimoriadne rizikové, lebo to, čo funguje na bunkách, čo funguje na zvieracích modeloch, nie vždy funguje, alebo len zriedka, kedy funguje u človeka. Čiže ten prechod od toho predklinického modelu do tej klinickej fázy je veľmi rizikový, náročný. A aj keď my veľmi, veľmi veríme tomu, že toto naozaj bude fungovať, tak je dosť zložité hľadať zdroje, pretože samozrejme výskum rakoviny prebieha na celom svete rôznymi smermi. Sú tam silné inštitúcie, veľmi známe univerzity, ktoré majú vysoko postavených vedcov, majú oveľa väčší rešpekt. Rolu, hej, určite, že určite. Osloviť viac ľudí. Hej, určite aj to, že je tam vysoká konkurencia v tejto oblasti a my teda na Slovensku naozaj nie sme úplne lídrami v tejto oblasti ako krajina. To si ešte my povieme, sme malý hráč. Áno, ale každopádne mne to potom príde, ja som človek, ktorý som netrpezlivý, aj preto robím napríklad spravodajstvo, lebo večer vidím tú svoju prácu, ten svoj efekt. To znamená, že ako dlho vy sa tomuto vlastne venujete, koľko rokov, keď hovoríte o tom, že ako študentka ste vlastne prišli na to náhodou a potom ste potom po tejto linke išli ďalej. To znamená, to je veľmi, veľmi dlhý proces, človek musí byť asi veľmi trpezlivý. Koľko rokov to trvá už? To už sú 30 rokov, ale samozrejme ten proces je dlhý, pretože keď sa objaví nová bielkovina alebo nový gén, tak v prvom rade treba vyskúmať, čo robí ten gén, aká je úloha, aká je jeho štruktúra, s akými ďalšími bielkovinami interaguje. A toto bola fáza, ktorá trvala možno 10-15 rokov, pretože išlo o úplne novú vec. Na Slovensku nikto nemal skúsenosti s takouto problematikou. Možno aj technika ešte ktorý chýbala? Áno, a technológia na Slovensku stále chýba, lebo my nemáme takú vyspelú technologickú bázu pre výskum v oblasti biomedicíny. Nemáme toľko zdrojov, aby sme si mohli dovoliť vybudovať infraštruktúru, ktorá by bola na úrovni, povedzme, infraštruktúry v západnom svete. Poviem to tak veľmi jednoducho. Čiže to nás spomaluje. Čiže to nás mimoriadne spomaluje. Mimoriadne nás spomalujú byrokratické postupy. Vedec na Harvarde si objedná protilátku alebo nejakú reagenciu na experiment v piatok a v pondelok ju má na stole. A u nás? U nás to trvá aj pol roka, aj tri štvrte roka. Ako môžeme my súperiť so zahraničnými vedcami, keď nedokážeme dostať reagencie, aj keď už máme granty, máme peniaze, máme za sebou verejné obstarávanie, ktoré je dlhotrvajúci proces. Už keď to všetko máme, aj tak tá reagencia nepríde sem na druhý deň na stôl. Príde v cene, ktorá je drahšia ako pre tie veľké univerzity, kde vlastne sú nejaké, ja neviem, veľké zákazky. Iným spôsobom tie firmy s nimi komunikujú. Čiže toto je proces, teda jednak tá byrokracia, oneskorená dodávka reagencií, nedostatočná úroveň technologickej infraštruktúry, ktorú máme k dispozícii na výskum, to všetko zdržiava.
My samozrejme to vieme trochu kompenzovať tým, že spolupracujeme so zahraničím, že vieme vzorky niekam poslať na analýzu. Ale je úplne iné, keď vy sama viete, čo očakávate od experimentu a viete si zanalyzovať výsledky, vidíte za nimi hneď čosi ďalšie, ako keď to pošlete niekam, kde vám to proste rutínne spracujú a pošlú nejaké čísla. Čiže toto všetko sú podmienky, ktoré nám to sťažujú. Ale vidíte, napriek tomu sa dá proste robiť špičková veda, ktorá naozaj je rešpektovaná aj zahraničím, takže len to vyžaduje oveľa viac námahy. Ja sa ešte k tomu tým práve financiám chcem vrátiť, pretože vy okrem toho, teda, že ste vedkyňa, vy aj vediete biomedicínsky ústav, to znamená, vy to vidíte aj manažersky, takže z takého iného pohľadu. Ale ešte, aby sme ukončili tú tému o tej nádeji pre pacientov s rakovinou, viete odhadnúť, kedy by sa, dajme tomu, to, čo, na čo vy ste prišli, čo by mohlo pomôcť, aj mohlo reálne už dostávať k pacientovi? Dá sa to vôbec? Dá sa to odhadnúť, keď vieme, aké budú zdroje. Keby sa nám podarilo zajtra získať investora, ktorý zainvestuje do týchto protilátok, tak by trvalo rok, dva, kým by sa spravila prvá, druhá fáza klinických skúšok a potom možno nejakých 5 rokov, ak by to všetko postupovalo dobre. Čiže 7 rokov najmä. Ale my už toho investora niekoľko rokov hľadáme. Čiže neviem ja v tomto momente povedať, ako sa to podarí. Napriek tomu treba, že sú tu grantové nejaké príležitosti menšieho rozsahu. Že dokonca môj manžel, ktorý vlastne na toto aj založil malú slovenskú firmu, ktorá sa venuje vývoju tej protilátky, získal Seal of Excellence z Európskej únie pre vývoj protilátok. Stále vlastne nemáme k dispozícii tie potrebné zdroje. Čiže veľmi ťažko. Bola som viac optimistická, keď som bola mladšia, lebo som to všetko videla tak jednoduchšie, ale po týchto skúsenostiach naozaj vidím, že to je veľmi zložité. No a poďme teraz k tým peniazom teda. Akože to je alfa omega, vidím, že naozaj v tom výskume, okrem toho teda, že máme tu špičkových vedcov, ale teda potrebujú nejaké vybavenie. A koľko ide na slovenskú vedu? A je to dosť? Teda hovoríte, že nie. Dá sa to k niečomu prirovnať možno? Tam vidím dva problémy. Jeden problém je jednak teda ten objem financií, ktorý možno v dnešnej dobe jednorázovo s možnosťami plánu obnovy sa zvýši, možno s možnosťami štrukturálnych fondov, aj keď aj toto sú extrémne byrokratické procesy. Musím povedať, že je to náročné, aj keď tie peniaze máte ich správne minúť. Ako inde je to, v zahraničí je to inak? Určite je to jednoduchšie. Určite je to oveľa jednoduchšie. My sme veľmi prebyrokratizovaný ekosystém, čo sa týka podpory vedy. A možno nie len v podpore vedy, ale to je to, čo ja vnímam. To je jedna vec. A druhá vec je, že my so všetkým meškáme. Však stále počúvame, že nedokážeme minúť eurofondy, nedokážeme minúť peniaze z Európy. Pretože tá príprava tých víziev trvá oveľa dlhšie. My sme podľa stratégie pre vedu a výskum mali mať vyhlásené projekty plánu obnovy najneskôr začiatkom roku 2022. Prvá výzva prišla na prázdniny roku 2023. Doteraz väčšina tých projektov nie je vyhodnotených a musíme to ukončiť v roku 2026. Ako môžeme plánovať nejaký komplexný výskum, ktorý by mal mať dosah na spoločnosť, keď z pôvodných, povedzme, 4 rokov, ktoré na to boli predpokladané, nám zostane rok a pol na tú realizáciu a z toho ešte nejaká časť bude venovaná obstarávaniu a podobným záležitostiam. Čiže úradníci ako keby nestíhajú s tou prípravou tých výziev a s vyhodnocovaním. Ja si myslím, že je tam prílišná opatrnosť a prílišný strach pred tým, aby sme to urobili správne a že my vlastne nejdeme do toho rizika, že dobre, urobíme nejakú chybu, ale poďme do toho. Toto je taká paradigma, ktorú ja vidím v zahraničí, že tam sa ide aj s troškou rizika do vízie, len aby boli včas, aby boli zmysluplné, aby sa rýchlo tie peniaze vedeli otočiť, aby proste sa spracovali správnym spôsobom. Vidíme to len na takých jednoduchých veciach, ktoré sú mimo vedy, povedzme, ja neviem, Chorvátsko si zobralo pôžičku, aby postavilo diaľnice a mosty. Postavilo ich v čase, keď ešte stavebný materiál a procesy neboli také drahé a krásne sa im to vrátilo. My stále všetko ošetrujeme, aby to bolo len správne z hľadiska všetkých postupov, ale strácame drahocenný čas, medzi tým ceny narastajú a takto je to aj vo výskume. Od minulého roka ceny prístrojov niektorých narastli dvojnásobne. Takže
A aby sme mali taký obraz, že ja neviem, koľko do peňazí ide do sávky, ako je to inde, vieme si urobiť nejaký taký, takú ukážku toho, že je to porovnanie, alebo ako je to vlastne, z čoho vy vlastne fungujete? Úplne to neviem porovnať. Na Slovenská akadémia vied mala celkový rozpočet minulý rok, myslím, 110 miliónov eur. Z toho ale 3/4 išli na mzdy pre vedcov a možno ostatné na nejaké menšie rozvojové aktivity. Tohto ročný prísľub, respektíve prísľub na budúci rok, je oveľa veľkorysejší. Ako za to naozaj treba poďakovať, že sa tam otvára nejaká možnosť rozvojových aktivít. Dôležité je len, aby sme naozaj mali možnosť tieto financie proste zmysluplným spôsobom a efektívne vyčerpať na veci, ktoré teda dávajú zmysel. Ja verím, teraz Slovenská akadémia vied buduje takú rozvojovú stratégiu, kde chce podporiť aj infraštruktúru, centralizovať ju, kde chce podporiť jednotlivé ústavy pre ich ďalšie rozvojové aktivity. Takže toto vnímam veľmi pozitívne, ale bude to jednorazová záležitosť, ktorá určite pomôže. Ale treba nejako systematicky. Ak to nebude jednorazová záležitosť, bude to veľmi, veľmi dobre. Ja verím, že aj nasledujúca vláda sa stotožní s tým, že treba takéto veci dlhodobo udržiavať. To je vlastne to, s čím my stále bojujeme, že sú to ako keby nejaké obdobia a s nástupom alebo so zmenou dojde k zmene aj v týchto veciach. Ja som ešte niekde počula, že vlastne, niekde ste to myslím spomínali, že je rozdiel byť vedcom, pokiaľ ide o technické vyvojenie v Bratislave a v regióne, ale naopak, že veľa vedcov pôsobí, že tam je ten nepomer toho, akým spôsobom boli, vieme, že financované eurofondy, to bol dlhodobý problém, že tá Bratislava, veď vy ste vyspeli, ale tu vlastne aj školy tu chátrali, telocvične neboli prerobené, lebo to je Bratislava, veď ona má peniaze. Aj vo vede aj toto zafungovalo, že ako fungujú veci v regiónoch a veci v Bratislave. Určite áno. Je to vlastne dôsledok toho, že sme neboli schopní ako Slovensko vyrokovať výnimku pre Bratislavu. Takže financie z eurofondov vlastne išli mimo Bratislavy napriek tomu, že povedzme 80% kapacity vedeckej je v Bratislave. A my veľmi cítime keby podfinancovanie v oblasti budovania a updateovania infraštruktúry. Ako som spomínala, tá infraštruktúra, špeciálne v tej oblasti vednej, ktorú ja vnímam v biomedicíne, je naozaj kľúčová. Dnes sú také technológie, ktoré vás posúvajú vpredu, keď sa pozriete na bunku cez rôzne technologické prístupy. Dokážete z nej vyčítať oveľa, oveľa viac informácií, pochopiť oveľa viac mechanizmov, ako keď ste odkazaná na základné vybavenie a naozaj len na tú originálnu myšlienku, ktorú ale nedokážete naplno rozvinúť. A je teraz šanca, že teraz sa to dovybavuje, hej? Ja verím, že áno. Dobre, tak to máme také, že výzvy, byrokracia a peniaze, ale mňa zaujíma, a to sa určite každý spýta, že prečo potrebujeme špičkových vedcov a ako vlastne vieme posúdiť, kto je dobrý vedec, podľa čoho, lebo vieme, že nejaké rankingy sú, ale teda upracte nám v tejto problematike. No, ja si myslím, že nikto nepochybuje o tom, že bez vedy a bez vedeckého pokroku by sme v dnešnej spoločnosti nemali také možnosti, ako máme. Všetko, čo chytíme do ruky, čo dáme do úst, všetky lieky, všetko, čo vnímame naokolo, je výsledkom vedy. Čiže tá veda je v podstate nejakým nehmotným bohatstvom krajiny a naozaj vyspelosť krajín do veľkej miery reflektuje to, akým spôsobom tá krajina podporuje vedecký výskum. Vidíme to na tých najvyspelejších krajinách a vidíme to aj u nás, že tá neustála podvýživa pre vedu sa aj odráža v tom, že nie sme úplne lídrami vo všetkých oblastiach a vo všetkých ani nemôžeme. Hoci asi personálne na to máme. Máme, trochu je problém aj v tom, že nedokážeme si prioritizovať niektoré oblasti, že vždy snaha o prioritizáciu skončí tým, že sa tam chcú všetci vidieť a tým pádom sa vlastne dochádza k fragmentácii. A táto fragmentácia sa potom ďalej odráža smerom k tej vedeckej komunite, pretože tým, že tých peňazí je málo, že tie výzvy sú fragmentované, že nemáme veľké projekty, ktoré by nás dokázali podporovať cez dlhšie obdobie, aby sme konzistentne rozvíjali nejakú tému, tak vlastne sa chytáme každej projektovej príležitosti
A máme taký oportunistický systém. A nejdeme systém. Iba jedným a hĺbšie smerom. A toto vnímam ako problém slovenskej vedy, že je veľmi fragmentovaná, že mnoho vedcov skáče aj z témy na tému práve kvôli tomu, že tie rôzne príležitosti prichádzajú. Ale v takej malej krajine, ako sme my, vedec, ktorý sa nedrží konzistentne jednej témy a nejde v nej do hĺbky, nie je zapamätateľný pre ten okolitý svet. A vlastne možno v tom je tá naša téma, ktorú teraz v podstate EMBO ocenilo, je dobrá v tom, že my naozaj od začiatku sa tej témy držíme a ideme do hĺbky, pátrame po jednotlivých mechanizmoch a vlastne vytvorili sme určitú líniu, ktorá je zvonka rozpoznateľná, že je teda slovenského pôvodu. A ešte potom sa vrátime aj k tomu, že ako teda ako spoznať áno. lepšieho a horšieho teda vedca. Ale teraz mi napadlo, keď vlastne toto hovoríte, že podľa čoho si vlastne vedec vyberie a vyberie si vždy dobre tú tému, ktorej sa chce venovať, pretože pri tom kvante informácií oveľa väčšom, než máme my, bežná populácia, vy máte obrovské kvantum informácií a teraz z toho množstva informácií si povedať, že idem sa venovať tomuto, toto vyzerá nádejne, vlastne, že ako sa ten človek potom orientuje, že ktorá téma bude vhodná a perspektívna? Áno, je to čoraz zložitejšie, lebo jednak množstvo informácií, ktoré proste neúmerne narastajú, nie je v možnostiach ľudského mozgu toto všetko spracovať. Na to však máme umelú inteligenciu dnes. Ale je to celkom triky, nie každému sa podarí nájsť takú tú svoju cestu, ktorá potom je rozpoznateľná. To znamená, že po 5 rokoch si povie, že išiel som zlým smerom? Neviem, či sa to dá po 5 rokoch povedať. Ono je to trošičko aj otázka ochoty ísť do rizika. A v zásade mladý vedec, keď príde, ja neviem, na vysokú školu, vyberá si pôsobisko, kde bude robiť diplomovú prácu, kde bude robiť PhD prácu, s kým vlastne v akom týme sa usadí, potom kde pôjde ďalej. To je niečo, čo na začiatku vás tak nasmeruje. Ja veľmi vnímam, že tam je veľmi dôležité vyberať si podľa osobnosti, pretože tá osobnosť, ktorá vedie ten tím a má renomé, má rešpekt, má reputáciu, to je ten človek, ktorý sa už v tom systéme trošku zorientoval a vie asi kam sa pohnúť, aby ten vedecký výskum mal zmysel. Čiže mladí ľudia vlastne by toto mali vnímať ako určitú navigáciu. Ja z môjho života naozaj toto bolo niečo, čo mne veľmi pomohlo, že som spolupracovala s doktorom Janom Závadom, ktorý bol vtedy špičkový vedec v oblasti virológie. To je taký prvý moment, tí tutori, tí učitelia. Druhý moment je samozrejme nejaká prirodzená preferencia pre tému. Niekto sa chce venovať rakovine, niekto iný rastlinám, niekto iný zvieratkám. Čiže taká tá vnútorná motivácia absolútne nevyhnutná. Tá snaha niečo v tej oblasti nové objaviť, to je ten drive. To tiež každý nemá. A možno ten, kto to nemá, by ani do vedy nemal ísť. Lebo potom sa to veľmi prejaví v tom, že tápe, že opakuje po iných, robí trošku v inom formáte veci, ktoré už boli urobené inde. No a potom je to teda tá ochota riskovať, že keď sa objaví niečo, čo vám nezapadne do vášho konceptu, aby vás to nevykolajilo. A zopakuje sa to niekoľkokrát, tak je to asi niečo, čo proste sa deje a vy to chcete pochopiť. Ísť do toho rizika, že idem tou cestou, aj keď nemám istotu, že to je teda, že objavím niečo výnimočné. A to bolo tiež, čo vlastne v mojom živote sa stalo vďaka takej šťastnej súhre okolností, aj vďaka tomu, že doktor Závada bol už skúsený a chcel ísť do toho rizika. On mi vždy hovoril, že nechoď po vychodených chodníkoch, to sa neoplatí, proste treba ísť na tú nevychodenú cestu, tam sa dá niečo nájsť. Takže je to zložité, ale keď už vás raz tá cesta začína niekam viesť a stále sa vám vynárajú nové otázky, to je to, čo robí vedca šťastným, čo ho celý život motivuje. Ja môžem povedať, že mám za sebou teda už dosť dlhú vedeckú kariéru a ja stále sú momenty, kedy lietam od nadšenia, alebo prídeme na nejakú drobnosť, ktorá nám objasní niečo, čo sa deje v bunkách. Čo to bolo naposledy? Naposledy to bolo práve tento týždeň, pretože s letnými prázdninami sa mi trochu otvorili možnosti viac sa zahlbiť do tej vedy a prejsť z toho manažmentu viac na tú vedeckú stranu. Bolo to vlastne pochopenie, akým spôsobom dokážeme analyzovať deformabilitu nádorových buniek. To je veľmi zaujímavá vlastnosť. Bunky nádorové, keď majú invadovať, stať sa invazívnymi a zakladať metastázy,
musia zmeniť svoj tvar. A spôsob, aký menia svoj tvar, za tým je množstvo biologických mechanizmov, ktoré sa musia odohrať v bunke, tak aby tá bunka prenikla pomedzi bunky v tom inom tkanive, dostala sa, prenikla cez cievnu stenu. Musia bojovať o to, aby teda niekde vytvorili tumor. A vlastne táto deformabilita sa dá merať biofyzikálnymi metodami, na ktoré potrebujete veľké prístroje. Ale prišli sme na to, že sa to dá urobiť aj úplne jednoduchým spôsobom a to nás veľmi, veľmi nadchlo, pretože tá deformabilita je spojená aj so schopnosťou unikať pred stresmi v mikroprostredí nádorovom. Takže to bolo niečo, čo teraz ideme rozpracovať a veľmi sa na to teším, lebo myslím si, že to nám zase trošičku nás to posunie v tom. A že uľahčí to aj ostatným vlastne vedcom určite, to skúmanie. Určite áno. Že vy otvoríte cestu určite, tým ľuďom áno. Možno k nejakým použijeme ďalším metódu, ktorá sa použila v úplne inom kontexte. Ale to bola tiež náhoda, vás k tomu priviezla? No, toto už nie sú náhody. Väčšinou vlastne ten prvý moment je taký, že teda sa niečo udeje, čo ste nepredpokladali, ale potom už naozaj to vyžaduje neustále štúdium, neustále rozmýšľanie nad tou témou, určitú predstavivosť. Musíte byť trpezlivá veľmi. Absolutnú trpezlivosť, keď sa nedarí, lebo samozrejme vedec má množstvo období, kedy sa nedarí dokázať to, čo si predsa vzal. Ale to je práve, to práve vidno u tých veľkých vedcov, že keď sa nedarí a vtedy sa nad tým zamyslieť, že prečo sa to nedarí. Musí existovať nejaká tretia cesta, o ktorej som neuvažoval, nielen povedzme tá, ktorá už je známa a tá, ktorou som sa vydal, že možno. A tá tretia cesta je ten kľúč. Takže je to zaujímavé. Tá veda je celá veda. Je to zaujímavé. Ale ešte sa vráťme k tomu, že ako viem, že to je lepší, horší vedec, alebo, lebo ono všetko sa dnes prepočítava do rebríčkov. Áno. Že naozaj to tak je? Dá sa to takto vidieť? Metrika je dobro aj zlo zároveň. Lebo samozrejme, my máme v scientometrické údaje, ktoré hovoria o tom, koľko prác ste publikovali, v akých časopisoch, aký dosah majú tie časopisy, aké sú rešpektované vo vedeckej komunite, koľko máte ohlasov na vaše výsledky z vedeckej komunity. To sú všetko parametre, ktoré sú zmysluplné a veľmi dobre dokážu odlíšiť veľmi slabého vedca od špičkového vedca. Čiže tie extrémne situácie naozaj na prvý pohľad viete pomocou scientometrických údajov rozlíšiť. Ale potom je tu kategória vedcov, ktorí možno nemusia publikovať úplne špičkových časopisoch, ale napriek tomu robia na téme, ktorá je mimoriadne dôležitá pre spoločnosť. Ja neviem, vyvíjajú nejaké aplikácie na základe toho, čo tí špičkoví vedci vymysleli. Alebo to môžu byť naozaj veľmi špičkoví vedci, ktorí pracujú v oblasti, ktorá nie je taká, nemá také zastúpenie, čiže je to malá komunita a tým pádom povedzme tých citácií je menej, lebo tá téma je špecifická a tá malá komunita nedáva jej toľko citácií. Rozumiem. Čiže tá metrika je pomocný parameter. Je to nejaký základný prehľad, ale nemôžem sa iba toho držať. Áno, je to pomocný parameter, ale potom sú tu veci ako, ja neviem, pozvané prednášky na významných vedeckých podujatiach. Vedecká reputácia formou spoluprác, významné vedecké projekty a potom aj významné dáta. Sú vedci, ktoré produkujú množstvo dát, ja neviem, o génoch, ktoré sú zapojené v procese rakoviny, o spôsoboch, o mechanizmoch, ktoré tam fungujú, ale možno nemajú tie špičkové publikácie, ale tie dáta dávajú do databáz, z ktorých iní vedci čerpajú poznatky. Čiže dnes vlastne, bohužiaľ, my sme sa trošku, takto by som to povedala, stali otrokmi tej metriky a treba z rôzne hodnotiace výbory alebo aj, ja neviem, komisie. Prvá vec, na ktorú sa pozrú, sú tie scientometrické parametre a hneď na základe toho si vytvoria nejaký úsudok. Ale dnes sa ukazuje a existujú na to aj také celosvetové ako keby hnutia alebo koalície, napríklad koalícia pre zmenu hodnotenia vedy, ktorá hovorí o tom, že pre kvalitu vedca nie sú dôležité len tie vedecké výstupy, to je taký prioritná vec, ale že tieto údaje máme používať zodpovedne a že do toho hodnotenia musíme pridať aj tie
kvalitatívne parametre, nie len tie kvantitatívne, teda tú reputáciu, tie pozvania na konferencie, projekty, schopnosť vychovávať mladých vedcov, extrémne dôležitá vec v dnešnej spoločnosti. Áno, lebo to poznáme, niekto chce iba pre seba si to svoje nechávať, tie zistenia, a niekto ich presne chce šíriť. Presne tak, zdieľanie dát, áno. Napríklad popularizácia vedy, aplikácia vedy, spolupráca s klinickými pracoviskami. Čiže celé také, ako keby portfólio, je to oveľa ťažšie takto vedcov hodnotiť, špecificky, keď treba zhodnotíte inštitúcie alebo vedecké týmy. Ťažšie sa to meria. Je to veľmi komplexné, ale preto sa aj dnes presadzuje hodnotenie prostredníctvom vedeckých panelov. Sú to ako keby komisie významných vedcov, ktorí majú skúsenosti, majú reputáciu vo svete a prídu hodnotiť inštitúcie, napríklad tá, ktorú robí Slovenská akadémia vied v pravidelných intervaloch. A my teraz tiež v biomedicínskom centre takýto panel vedcov pozývame, aby prišli hodnotiť interne naše jednotlivé vedecké týmy, pretože na základe aj tohto externého pohľadu budeme vedieť nastaviť našu ďalšiu vedeckú stratégiu. Rozumiem. Poďme ešte, mám tu ešte také dve veľké témy. Jedna je, keď sem aj príde nejaká vedkynia alebo vedec, veľakrát sa rozprávame o tom, že prečo tak veľa, a neviem, či to je teda pravda, či to nie je mýtus, veľa vedcov, že odchádza do zahraničia, že sa tu jednoducho ťažko žije, okrem toho, že teda tie podmienky sú náročné, že nemajú toľko zdrojov ako v zahraničí, že naozaj to platové ohodnotenie alebo celkové ohodnotenie spoločnosti je niekde úplne inde, a že vraj ešte sú horšie aj na tom ženy vedkyne, ktoré potrebujú ísť na tú matersku a jednoducho potrebujú vykryť tú matersku, a že naozaj, že založiť si rodinu v Bratislave z takého platu, že je problém. Takže ako to naozaj je? Je to tak? Nie je to mýtus. Je to tak. Je to tak. Do veľkej miery to platí. Je to obrovská škoda pre našu krajinu, pre našu spoločnosť, že teda unikajú talentovaní mladí ľudia práve preto, že nemajú dostatočne dobré podmienky. Áno, hypotéka dnes. U vás sa to stáva aj na Sovke? Stáva sa to, lebo samozrejme mladí ľudia, keď sú talentovaní, motivovaní robiť veci, porozumieť, presadiť sa v tej vede, vybudovať si nejakú kariéru, tak samozrejme si hľadajú pôsobisko v zahraničí a väčšinou sa vracajú až vtedy, keď už sa chcú starať o rodičov, alebo keď ich k tomu ako keby privedú skôr tie rodinné podmienky, keď toto si treba zarobia lekári financie. Takto sa vracajú vlastne zo zahraničia. Keď si zarobia financie na to, aby si mohli kúpiť byt. Čiže toto je tá jedna stránka, tá materiálna, ale potom je to naozaj aj tá stránka, že slovenský vedec prekonáva príliš veľa bariér, keď sa chce uplatniť, keď chce robiť vedu efektívne. To sú tie bariéry, o ktorých som už hovorila, takže nebudem ich znova opakovať, ale je to niečo, s čím sa stretávame každý deň, s čím bojujeme, a ten náš systém je nekonečne rigidný, je nekonečne nedôverčivý voči vedcom. V biomedicínskom centre máme ročne zhruba 25 kontrol, ktoré kontrolujú, akým spôsobom pracujeme s peniazmi, na aké veci ich vynakladáme, ako vedieme účtovníctvo. To sú kontroly z ministerstva školstva? To sú kontroly z rôznych. Tento rok sme mali štatutárny audit, mali sme vládny audit, mali sme kontroly zo štrukturálnych fondov, z výskumnej agentúry. Pravidelne mávame z projektov APVV. A bol sa vás aj niekto spýtať z vlády alebo z ministerstva, že čo potrebujete naopak, keď už teda máte tie kontroly? V rámci vládneho auditu sme robili taký dotazník, teda neviem, do akej miery bude mať teda dosah spätne na nás, ale že či okrem kontroly je tam aj záujem vám pomôcť? Ja si myslím, že so zriadením výskumnej a inovačnej autority, že sa otvorila možnosť lepšej komunikácie s vedeckou komunitou a že teda tá snaha tu je, zvaje určite. Problém je v tom, že vlastne na západe, v západných krajinách vyspelých vlastne sú veľké granty, ktoré majú v sebe zakomponované aj mzdové prostriedky. Vytvorí sa vedecký tím, ktorý 5 rokov pracuje, má proste priestor na to, aby naozaj robil zmysluplný výskum. Po 5 rokoch príde nejaký hodnotiaci panel, pozrie sa, či to dáva zmysel a predlží alebo nepredlží život tejto skupine, dá alebo nedá grant na ďalšie obdobie. A u nás? U nás máme granty, teda krátkodobejšie, trojročné. Každý rok musíme dávať výpočet, kde sa hýbame, čo sme minuli. Až nedávno pribudla možnosť niektoré financie prenášať cez rok. A neustále teda sa kontrolujú drobnosti, proste tá dôvera voči vedcom, že a my pri tom sami bojujeme s tým, že si chceme kúpiť čo najlepšie a čo
efektívnejšie minúť peniaze na reagencie, ale niekedy nemôžeme kúpiť lacnejšiu vec, pretože s niečím pracujeme dlhodobo, máme na štandardne nastavené experimenty. Keby sme kúpili inú protilátku, zrazu nám to prestane fungovať. Keby sme použili iný prístroj alebo iný modul do prístroja. Nedá sa pozerať len na peniaze. Čiže my to máme trošku také komplexnejšie, ale myslím si, že momentálne prebiehali rokovania s Úradom pre verejné obstarávanie, že už trošku ako keby sa tieto problémy vnímajú aj v rámci toho systému podpory vedy. Len to ide veľmi, veľmi pomaly a toto mladých vedcov odrádza. A vy prečo ostali ste na Slovensku? Bolo to taká súhra tých okolností, že teda mali sme obidvaja možnosť s manželom odísť do Veľkej Británie, dokonca spolupracovať, ale práve vtedy sa vynorila tá téma tej karbonickej anhydrázy 9, toho nášho proteínu, protilátky, ktorá videla tento proteín iba v nádorových bunkách. A bola to teda nejaká taká cesta, taký koridor, ktorým na konci mal nejaké svetielko. To bol jeden dôvod. A druhý dôvod, my tu máme rodičov, respektíve v tej dobe sme mali ešte všetkých štyroch žijúcich rodičov. Teraz už bohužiaľ nie sú medzi nami. Mali sme malé deti, mali sme už tím spolupracovníkov, mali sme tu zázemie, ktoré sme nechceli opustiť a povedali sme si, že nemôžu všetci odísť. Že proste máme tu šancu budovať nejaký smer, ktorý možno sa oplatí budovať aj v krajine za podmienok, ktoré nie sú úplne ideálne. A nikdy sme to neuľutovali. To som sa chcela spýtať, ste mi odpovedali. A ešte mám jednu tému a to je vnímanie vedcov spoločnosťou. Ja mám taký pocit, že sa to veľmi zmenilo zásadne. A teraz rozoberajú to ľudia, je to z rôznych príčin asi zrejme, prispeli k tomu asi aj sociálne siete, že každý máme vlastnú televíziu, vlastné pódium na svojom profile, ale teda rozpráva sa aj o tom, že či sme neurobili chybu, dajme tomu, že sme do tých relácií, že vedci nekomunikovali a priamo nekonfrontovali ľudí, ktorí šírili konšpirácie. Aký je váš pohľad na to, že čo sa vlastne stalo a aký je ten stav aktuálne, ako to vy cítite, ktorý sa to týka? Tak v prvom rade musím skonštatovať, že ľudská spoločnosť alebo jej sociálny a psychologický vývin alebo vývoj, možno lepší termín, v dnešnej dobe nedokázal úplne zachytiť technologický vývoj. Že vlastne tam sa vytvára čoraz väčší gap medzi tým, ako je nastavenie ľudskej bytosti, jej schopnosti vnímať zmeny, prispôsobovať sa im a technologického pokroku, ktorý naozaj veľmi, veľmi rapidne ide dopredu. Čiže tu sme sa úplne nezachytili, aj keď samozrejme deti vedia pracovať so všetkými týmito modernými nástrojmi. Ale nesprávne, možno nie a možno naozaj, že mentálne nie sme na to úplne pripravení. Čiže potom naozaj aj sociálne siete vedia útočiť na tie stránky ľudského vedomia, ktoré nie sú úplne schopné ako keby postihnúť všetky detaily. Lebo to musí byť pre vás hrozné, že človek, ktorý, dajme tomu, má skončenú základnú školu, alebo nemá maturitu, vás ide presvedčať, že všetko je inak. No, čiže vlastne to viedlo k tomu, že došlo k takej dichotómii, že jedna časť spoločnosti ako keby vníma vedcov možno s väčším rešpektom, pretože dokáže sledovať, ja neviem, dokáže akceptovať pokroky vedy a vidí, že vedú k zlepšeniu kvality života, ale potom je tá druhá vetva, pre ktorú sú tieto témy, ktoré vedci prezentujú, príliš komplikované a možno oveľa jednoduchšie uveriť jednoduchým riešeniam a proste naladiť sa na tie jednoduché vysvetlenia, uveriť tomu, že veci fungujú oveľa jednoduchšie a priamočiarejšie a že vlastne je tu niekto, kto nám stále chce zle. Takže sprísahanie nejaké. Toto ja vnímam ako veľký, veľký spoločenský problém. A nemyslím, ale je hlbší, že je stále hlbší. Stále sa prehlbuje a to práve s tým, ako rastie ten gap medzi tou mentalitou človeka a tým technologickým pokrokom. A tá priepasa asi bude zväčšovať, to znamená, bude. Že ale čo sa s tým dá robiť? Je to koniec akože všetkého dobrého, alebo že bude sa to zhoršovať, alebo je niečo, čo to zastaví? Že vôbec si neviem predstaviť, ako toto zastaviť, pretože nevidím príležitosť ani v konfrontácii s konšpirátormi. Toto som sa práve chcela spýtať. Prečo to nie je riešenie? Nie je to riešenie, pretože vedec sa pohybuje v nejakom okruhu vedomostí, ktoré sú podložené dôkazmi. A vlastne on v tomto okruhu tie dôkazy analyzuje, pracuje s nimi ďalej. Kdežto
konšpirátor alebo ten, ktorý vlastne nerešpektuje vedecké dôkazy, sa pohybuje v úplne inej sfére a možno aj zasahuje trošku do tej vedeckej, ale vyťahuje jednotlivé fakty bez kontextu. Mhm. Ja neviem, počas pandémie sa hovorilo, že existuje enzym, ktorý dokáže prepísať RNA na DNA a preto sa bojíte, musíte bať vakcín, lebo tie sú RNA a to sa dostane do vášho genómu. Ale už ten vedec, alebo ten konšpirátor, ktorý o tomto hovoril, nepovedal, že tento enzym dokáže prepísať iba 20 nukleotidov, čo je minimálny úsek a dokáže to prepísať iba vtedy, keď má preto k tomu nejakú predlohu. Mm-hmm. A že vlastne to nie je enzym, ktorý dokáže prepísať celú RNA do genómu. A toto je ale vec, ktorá je pri tej interpretácii tohto problému absolútne podstatná. To a mení tak, úplne ten úplne, výsledok. Úplne to mení keby... ten, celý ten výsledok áno, toho problému. A práve tí, ktorí majú nevedecký prístup, dokážu takéto jednotlivosti vyťahovať úplne z klobúka. Áno, a senzácie sa šíria, to vieme, že oveľa rýchlejšie. A vedec nedokáže na to úplne reagovať, lebo vy nemáte možnosť každý jeden detail preštudovať do hĺbky, ako keby dopredu. Viete reagovať na to, že konšpirátor vyťahne nejakú takúto drobnosť, viete si potom sadnúť, zahlbiť sa do tej problematiky a povedať, aha, ale nepovedal toto a toto a toto. Ale neviete to dopredu, vy neviete predikovať, akú vec si vyťahne. A frustruje vás to? Fú, trochu áno. Dobre, a teraz ešte, že možno, že perspektívne, že ja sa ešte chcem spýtať, lebo oni tí konšpirátori hovoria, ale pozrite sa, títo veci to tvrdia to, čo my, a jednoducho to je ten dôkaz, že to tak je. Tak čo by ste poradili ľuďom vlastne, že ako sa orientovať? Lebo ja rozumiem aj tomu, že pre nich je to proste v tejto dobe, kedy informácie vieme nájsť kdekoľvek a všetko na nás vlastne, nie že my to vyhľadávame, ono to prichádza k nám. To znamená, že ja neviem na základe akého kľúča, lebo áno, niekedy aj tí vedci, poznáme aj vedcov, ktorí proste naozaj šíria neoverené veci, alebo ja neviem, nie sú doma v nejakej oblasti, sú z úplne inej oblasti, ale tvrdia, že vedia o tejto oblasti dostatočne veľa. To znamená, že čo majú aj tí ľudia robiť, aby teda sa zorientovali, lebo ja im čiastočne rozumiem v tom, že jednoducho je toho tak veľa, že naozaj sa snažia to, čo mu rozumejú, potom oni nejako vstrebávať. Áno, určite je to pochopiteľné. Je to pochopiteľné u tých príjemcov, tých neoverených informácií, že teda sa veľmi ťažko orientujú. Neviem dať jednoznačnú radu, pretože to by vyžadovalo toho človeka, aby sa tou témou zaoberal, aby si pozrel, ja neviem, z akej oblasti je ten, kto tú informáciu šíri, že či je to naozaj jeho špecializácia, ako ho vníma vedecká komunita. Čiže je to ťažké, týmto sa bežní ľudia nebudú zaoberať. Skôr nechápem, respektíve možno aj rozumiem tomu, prečo to niektorí vedci robia. Väčšinou sú to vedci, ktorí nedosiahli v tej svojej oblasti uznanie takého rangu, po akom túžia, a preto si hľadajú iné kanály. Veľká väčšina práve šíriteľov, ktorí pochádzajú z vedeckej komunity, je presne tohto typu. Že sú to ľudia, ktorí sú ambiciózni, túžia po uznaní, a keďže im neprichádza zo strany vedeckej komunity, tak si ho budujú na tej druhej strane. Na tom niečo bude zrejme. Ale je to veľmi zložitý problém. Neviem, čo sa bude musieť stať, aby sa toto zastavilo. Nemám na to žiadny recept. Sociológa. Nemám na to žiadny recept a teda naozaj ma to trápi. Ešte posledná otázka na záver. To, čo, tým, čo som začínala, že my by sme veľmi radi počuli, teda, že konečne máme ten liek na rakovinu a rakovina už nebude strašiak, že keď to počujeme, sa vydesíme. Udeje sa to niekedy? Ono sa to čiastočne už aj deje. Ako naša predstava, že existuje nejaký univerzálny liek, sa nikdy nenaplní. Pretože rakovina je mimoriadne rôznorodé ochorenie, nie len čo sa týka typov, že je derivovaná z rôznych orgánov, ale aj ten istý typ rakoviny u rôznych ľudí má úplne iné prejavy, lebo každý človek má iný genetický základ, inú imunitu. Ale dokonca ten istý nádor, to isté tkanivo, keď sa pozriete na jeho rôzne oblasti, tak sú tam rôzne typy buniek, rôzne mechanizmy, čiže tá heterogenita aj vnútri nádorového tkaniva je zložitá. Sú tam bunky, keď nasadíte liečbu, ktoré ju jednoducho prežijú, založia nový klón a musí sa použiť iný liek. Čiže ľudstvo... Čiže my sa aj budeme zdokonalovať, ale aj tá rakovina ale, sa bude ale ľudstvo, ľudstvo veľmi pokročilo v tom, ako vlastne aj sa s týmto problémom popasovať.
sú typy nádorových ochorení, ktoré už sú veľmi dobre liečiteľné, ale tam je jeden úplne zásadný odkaz, že netreba sa spoliehať len na to, čo vymyslia vedci a čo urobia lekári, ale ľudia sami majú v rukách veľmi silnú zbraň, ako bojovať s rakovinou, a to je ich životný štýl. My to hovoríme stále. Je to taká otrepaná veď pravda. Veď práve, že už to počúvame tak veľa, že už to ale nevnímame. Ale je to veľmi, veľmi dôležité. Svetové štatistiky hovoria, že až 40% rakoviny je preventabilných životným štýlom. Je úplne zjavné, že teda prvá vec, starať sa o to, čo jeme, pretože niektoré typy potravín naozaj pri dlhodobom používaní majú nedobré efekty na ľudský organizmus. Mm-hmm. Fajčenie, obezita, úplne zjavné, pohyb, dokonca u obezných ľudí, ktorí sú pohybliví, sú veľmi benefičné účinky pohybu, ktoré dokážu ako keby neutralizovať účinky tej obezity. Na Sauke sa robí k tomu aj výskum. To sa robí práve u nás v biomedicínskom centre, ano. Manželia Ukropcovci, ano. Akože vynikajúci tým. Na to sa pôjdeme tiež pozrieť. Takže áno, toto sú tie staré pravdy, ktoré ľudia neradi počujú, pretože to od nás samotných vyžaduje nejakú snahu. Hej, musíme sa snažiť, že kontrolovať si, čo jeme, koľko jeme, ako sa hýbeme. A je možno lepšie povedať, že čakáme od toho, že nám pomôžu lekári. A lekári nám naozaj vedia pomôcť, ale keď prídeme neskoro, už prevencia, ani ten najlepší lekár nedokáže urobiť zázrak. Problém je, že naozaj, keď to nádorové ochorenie prekoná tú bariéru, ktorá oddeluje ten nádor od ostatného organizmu. My máme trebárs v epiteli, to sú bunky, ktoré pokrývajú náš dýchací trakt, tráviací trakt. Tie sú oddelené od organizmu takzvanou bazálnou membránou. A nádor väčšinou rastie do toho voľného priestoru a až po určitom čase prestrihne tú bazálnu membránu a ide dovnútra. My keď prídeme zavčasu na kontrolu a zistí sa ten prvotný nádor, ktorý sa dá chirurgicky odstrániť, a ešte nie je prekonaná tá bariéra, tak je malá šanca, že sú tam metastázy. Ale keď už prídeme neskoro, tak vlastne po prekonaní tej bariéry už tie nádorové bunky sa dokážu uchytiť v rôznych miestach organizmu. A už nevieme, kde všade môžu byť. A už je to naozaj, aj tá liečba zaberie povedzme na ten pôvodný nádor, ale nemusí zabrať na tie metastázujúce bunky. Čiže je to aj na nás. Je to aj na nás. Nie je to len na vedcoch a lekároch. A musím povedať, že vedci a lekári sa veľmi snažia, že úspešnosť liečby rakoviny sa za ostatné 2-10 ročia mimoriadne zvýšila. Na niektorých nádorových ochoreniach to vidieť veľmi výrazne, napríklad na nádoroch prsníka, kde vo svete sa dosahuje veľmi vysoká úspešnosť. Bohužiaľ na Slovensku sme na tom oveľa horšie. A súvisí to teda naozaj so všetkým, o čom sme sa spolu rozprávali. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem vám samozrejme aj za to, čo robíte pre nás ostatných, ale aj za to teda, že ste nám porozprávali, ako to funguje v slovenskej vede, pretože pre mnohých, ktorí sa to netýka, je to také, že neznámo. A dúfam teda, že si niekedy na budúce povieme o nejakých ďalších úspechoch a o tom posune. Ďakujem veľmi pekne za príležitosť sa s vami rozprávať a budem veľmi rada, lebo naozaj veda ponúka množstvo zaujímavých príbehov. Teraz študujeme, ako v tej nádorovej džungli bunky medzi sebou súťažia, a to je úplne krásny príbeh, ktorý verím, že raz rozluskneme a budem môcť o ňom porozprávať. Ďakujem teda ešte raz. Ďakujem. Všetko dobré. Dovidenia. Pozdravujeme aj divákov. Všetko dobré. Pekný deň.